Vítajte pri počúvaní zápisníka Klubu knihomilov. Slavka Liptáková je hostka ďalšieho podcastu Klubu knihomilov. Budeme sa rozprávať nie len o jej najnovšej knihe. Rozprávame sa v takom krásnom prostredí mestskej zelene a jedno také už veľmi príjemné letné neskoré popoludnie. Slavka, želám vám dobrý deň. Dobrý deň, pozdravujem vás. Názov vašej najnovšej knihy je Posledné veci. K tomu sa dostaneme, ale ja vás predstavujem teraz samozrejme v podcaste ako spisovateľku, ale vy ste aj scenáristka, alebo boli ste, a teraz sme sa rozprávali, takže viem, že budete aj kurátorka a máte množstvo iných aktivít a v živote ste robili viacero vecí. Skúsme takto, čo aktuálne zamestnáva Slavku Liptákovú? No, som normálne v zamestnaneckom pomere, takže ja pracujem na BISLE, čo je taká súkromná univerzita liberálnych štúdií v odbore politické vedy. Nepôsobím tu ako pedagogický zamestnanec, mám na starosti nejaké extrakurrikulárne činnosti a nejaké vzťahy s absolventami, čiže je to taká manažerská pozícia. A potom teda mám svoje nejaké také vzdelávanie, kurzy kreatívneho písania, ktoré robím popri tom, takže to ma asi zamestnáva pracovne. Kde vediete kurzy kreatívneho písania? To je váš vlastný projekt? To je môj vlastný projekt a my teda máme to šťastie, že vedľa bytu máme ateliér, kde pôsobí môj muž a keď tam pôsobím ja, tak ho vysťahujem vedľa a mám teda ten priestor pre seba. Takže robila som to u nás doma v ateliéri, ale napríklad som naposledy bola v Leviciach v židovskej škole, tam, kde som robila kurz pre Mestské kultúrne stredisko, alebo v Šali na detskom divadelnom festivale Zlatá priatka a tak rôzne. Toto ma zaujalo, pretože istý čas, asi možno nie jeden z nás si myslí, že by vedel písať, mohol písať, s tou myšlienkou som sa pohrávala aj ja. Nevedela som vôbec nájsť žiadne kurzy kreatívneho písania a mala som pocit, že naozaj sa tomu venuje málo kto. A rozmýšľala som prečo. Či nie je záujem, alebo skôr spisovatelia neradi odovzdávajú tie svoje vlastné skúsenosti. Vás sa to spýtam inak. Prečo vediete takéto kurzy? Pretože som okrem iného vyštudovaný pedagóg. Ja vlastne som si dorábala pedagogické vzdelanie potom umeleckom a mňa pedagogika naozaj veľmi zaujíma a veľmi baví. Takže som v tej činnosti, v tom vedení tých vzdelávacích kurzov spojila také nejaké dve kvality, ktoré v sebe nosím. Teší ma to. Naozaj to pre mňa v tejto chvíli možno ešte zaujímavejšie než tá autorská tvorba, že sprevádza tých ľudí. Ja myslím, že každý máme ako keby chuť vypovedať. Veľa ľudí rozpráva o tom, že ja mám nažité na 3 knihy, alebo neviem čo. A možno není ani úplne cieľom, určite nie je cieľom stať sa spisovateľom, len možno získať nejakú zručnosť. A ešte by som skôr povedala, že schopnosť vypovedať to, čo chcem vypovedať. Či ma to omíňa, alebo túžim čosi odovzdať nejakú informáciu. Ten dôvod teda už každý má svoj, ale tá schopnosť vypovedať to, čo v sebe nosím, je pre mňa primárna. Aj Slavka Liptáková má pocit, že má nažité na 3 knihy. Musíte mať taký pocit, aby ste začali písať? Ja nevidím iný dôvod, prečo si sadnúť k písaniu, ako to, že vlastne máte čosi nažité a chcete čosi vypovedať. Asi sú autori, ktorí to naozaj to písanie robia ako živobytie, že teda sú profesionálnymi autormi a potom musíte to živobytie krmiť a teda vykonávať tú činnosť. Nezazlievam to nikomu, je to úplne v poriadku, ale ja bez toho, aby som mala nažitú nejakú tému, ktorá dozrela vo mne, že teda sa pýta von, tak si veľmi nesadám k tomu počítaču. Ani by to nebola pre vás taká tá cesta, bolo by to príliš zväzujúce, živiť sa písaním? Ja nemám čo povedať, keď není nažité. Ja naozaj mám pocit, že nestačí na to, že mám nejaké zážitky alebo mám, ja neviem, nejaké príbehy, pokiaľ nenosím v sebe tému a téma vám nedozrie za pol roka. Si myslím teda ja. Takže v tejto chvíli ani neuvažujem o ničom ďalšom. Keď čosi vo mne bude naliehavé a bude sa to pýtať, aby to bolo vypovedané, potom o tom začnem rozmýšľať. Kedy sa na svet začali pýtať posledné veci? Ako dlho ste tú tému nosili v hlave? Ja som v sebe naozaj nosila nejaký stredoveký príbeh a ten som v sebe nosila dlho. Ale to som ešte nevedela, že jedného dňa z toho bude knižka. Samozrejme prišla aj etapa, keď som sa pýtala, no dobre, že ak by som teda chcela napísať ďalšiu knihu, tak o čom by to bola? A nemalo som odpoveď na tú otázku. Až teda som si povedala, že ale veď toto je to, čo v sebe nosím roky. A potom som teda začala hľadať tú formu, v akej podobe. Stredoveký príbeh, trúfnem si rozprávať nejaký stredovek, no a na to som si teda úplne netrúfla, aby to teda bol nejaký historický román, lebo som mala pocit, že
Na to nemám naozaj vzdelanie a výbavu, že to, keď človek rozprávať o stredoveku, tak by bolo fajn, keby bol ten mediavelista a mal teda nejaký taký presnejší obraz, ako ten život vtedy vyzeral, čo ľudia nosili, ako sa správali, aké boli hodnoty, aké boli vzťahy, aké boli reálie, úplne konkrétne, materiálne. A to som teda nemala, takže nakoniec vzniklo čo je kombináciou toho historického, ak je to vôbec historické, a toho súčasného. Načrtli ste tému vašej knihy, k tej sa o chvíľočku dostaneme, ale by som si dovolila tento okruh otázok uzavrieť takým vašim krátkym predstavením, ktoré máte aj na obale knihy. Teda rozprávali sme sa o vašich kurzoch tvorivého písania, rozprávali sme sa o tom, čo robíte aktuálne. Dlhé roky sme vás poznali ako scenáristku, dramaturgičku, pôsobili ste aj v rozhlase. Ste autorkou scenárov k 3 celovečerným hraným filmom, Zostane to medzi nami, Malé oslavy a Ženy môjho muža. No a ste aj autorkou viacerých kníh, 2 detských kníh, dobre počítam. Okrem toho jedna kniha, ktorú sme zaškatulkovali do kategórie Young Adult, a potom prišiel román, ktorý rozvíril celkom, si myslím, Krajina matiek hladiny medzi čitateľmi a najmä dostal sa do finálovej 10 a na soft litera. Ja som sa tak pýtala, že či to považujete za takú svoju prvotinu pre dospelého čitateľa. A ak áno, tak sa vám podarila veľká vec, ak sú teda pre vás aj literárne ocenenia ako pre spisovateľku dôležité. Je to ale zároveň aj taký nejaký určitý záväzok a stres z toho, že tak teraz, keď vydám ďalšiu knihu, tak opäť musí byť taká skvelá, aby sa dostala medzi finálovú 10 a na soft litera? No, to ste položili celkom zaujímavú otázku. A áno, ten tlak tam je, ale nie vo vzťahu k nejakým súťažiam, ale k tomu, že dobre, tak čo si sa podarilo, dokážem to zopakovať, je tam skutočne ten talent, alebo to bola nejaká šťastná zhoda okolností. A na to nemám v tejto chvíli odpoveď, ale teda to, že dokážem udržať nejaký text v rozsahu 300 strán, tak na to už by som povedala, že na to mám teda dôkaz rukolapný, že áno, toho som schopná, a či tá kvalita je rovnaká, to nechám na čitateľoch. Ale je to krásne priznanie a úprimnosť, ďakujem, lebo keď som išla na toto stretnutie s vami a čítala som si niečo o vás, tak ma tak zaujalo, že vy ste aj študovali interpretáciu literárnych diel a vtedy som tak zamrzla a vravím si, tejto ženy sa predsa nemôžem pýtať na jej knihu, veď ona ju musí mať v maličku ako odborníčka, čo si ja vôbec môžem dovoliť nejako hodnotiť a rozoberať jej literárne dielo. Tak skúsme si to najskôr trošku tak upratať aj pre nás laikov, keď sa niekto zaoberá interpretáciou literárneho diela, robí v preklade pre laika čo? No snaží sa čomu si porozumieť, alebo snaží sa tomu textu porozumieť, snaží sa odhaliť ako keby asi významy, ale možno aj princípy nejaké. Snaží sa to dať do nejakého literárneho, ale aj možno mimo literárneho kontextu. Snaží sa tomu textu rozumieť lepšie, hĺbšie a poctivejšie. A dokážete to aj so svojím textom? Vie si autor urobiť sám svoj rozbor literárneho diela? Tá odpoveď je veľmi jednoduchá, nie. Človek, keď je autor, tak je v tom texte ponorený a vlastne aspoň teda za seba hovorím, možno to iní autori majú inak, ale vy keď ten text dopíšete, alebo ja keď ten text dopíšem, tak ja vlastne neviem, čo som napísala. Ja z toho mám nejaký dojem, ale musím sa priznať, že ten dojem veľmi kolíše podľa nejakého môjho aktuálneho naladenia. Že chvíľu sa mi to zdá celkom fajn, chvíľu sa mi to zdá byť úplná blbosť. Takže naozaj potom vlastne som zvedavá na tie spätné väzby, ktoré mi povedia, že dobré, nedobré. Ja, keď som dopísala rukopis posledných vecí, tak som to dala čítať 2 svojim priateľkám a mojej mame a bola som zvedavá na tú spätnú väzbu a tá spätná väzba bola vlastne v niečom veľmi podobná, kde mi povedali, že tie línie sa nespojili. Tak to bola pre mňa nejaká taká ako taký varovný prst, že som sa k tomu textu vrátila znova a prerábala ho. A aj mňa ste sa to pýtali, čo bolo veľmi milé, lebo ste sa ma pýtali na to, aký mám dojem z tej knihy a aj ako som ju uchopila, ako som ju pochopila. Neviem, či to tak má naozaj každý spisovateľ, ale mňa to príjemne prekvapilo, že ste na to zvedavá. Vy to potrebujete vedieť od toho čitateľa? Neviem, či potrebujem, mňa to každopádne zaujíma a tento text je naozaj kompozične pomerne náročný, takže ma zaujíma a teda vynaložila som isté úsilie na to, aby sa tie línie spojili, tak som zvedavá, že či sa mi to podarilo alebo nepodarilo a
Vlastne mám také rôzne spätné väzby. Už sme hovorili, že tam je nejaká stredoveká línia. Je to taká zvláštna línia, sú to také nejaké priezory tej hlavnej postavy do iného časopriestoru. Môžeme to nazývať chimerická, možno naozaj tá stará žena, tá moja hlavná postava teda začína trpieť nejakým Alzheimerom alebo stareckou demenciou. Takže je tam potom táto historická alebo chimerická linka. No a bolo celkom pre mňa náročné to upliesť tak, aby to teda pokope aspoň ako tak držalo. A niekto, prepáčte, teraz som veľkým oblúkom to obišla, niekoho ako keby baví tá aktuálna linka, niekoho baví tá spomienková linka z tej éry toho socializmu a niekoho baví tá stredoveká linka. A ja hľadám čitateľa, ktorý mi povie, že áno, ja viem, prečo to tam je, že mne sa všetky tie línie spojili a mám z toho nejaký ucelený zážitok. Tak takého, keď nájdem, tak sa budem veľmi tešiť. Áno. Ozvite sa Slavke Liptákovej. Všetci tí. Veľa vecí sme tam načrtli a je na mieste aj vysvetliť tie línie, alebo aby sme neodrádzali o nejakej kompozičnej náročnosti. Pre niekoho to bude možno úplná lahvodka, úplná balada, ale laicky opäť ja môžem tak zhrnúť a povedať, že sa tam odohráva viacero takých príbehov, vrstiev. Naozaj sa pohybujeme aj v rôznych obdobiach, aj spoznávame hlavnú hrdinku Zitu nielen cez ten jej aktuálny stav a aktuálne prežívanie, ale aj cez jej spomienky osobné a potom sa dostávame aj do tej línie, ktorú vy spomínate, ktorú teda ja nazvem historická. Ja som vám na vašu knihu povedala, že je krásne prepracovaná, štrukturovaná a že to je kniha, na ktorej sa autorka, poviem to tak, namakala. Preto by som aj rada vedela, ako dlho vzniká takéto dielo. Najskôr je tá etapa, kedy to len nosíte v hlave, že kedy sa ešte nepíše, len sa o tom premýšľa a v mojom prípade to trvalo tak pol roka, že som, pokiaľ nerátam tú etapu, že som naozaj v sebe nosila ten stredoveký príbeh a nevedela som, že z toho raz bude nejaká literatúra, nejaká knižka. Takže pol roka som tak sústredene na to myslela, rešeršovala, zberala si materiály, rozprávala sa s nejakými ľuďmi, s pamätníkmi. Po pol roku som si teda k tomu sadla a začala písať. To trvalo zhruba 5-6 mesiacov a potom teda vznikol nejaký rukopis, ktorý som dala čítať tým svojim známym a po spätnej väzbe som to ešte asi 2 mesiace potom prerábala. Nehovorím, že kontinuálne 2 mesiace plné, ale teda zhruba 2 mesiace času som sa k tomu vracala. Poviem vám ja, čo sa mne tak vynáralo pri čítaní a nad čím som premýšľala. Veľmi často sa tam objavuje slovo priepasť. A pre mňa bola teda tá priepasť spojitosti s niečím, čo, keď si neklameme, každý jeden z nás pozná a prežíva, či už spojená aj s určitou závisťou voči druhým, alebo možno niekedy až takou nenávisťou, ale skôr by som povedala s takouto našou klasickou ľudskou vlastnosťou, že si jeden druhému závidíme a občas mu nedoprajeme. Veľmi veľa som uvažovala nad manželstvom a jeho významom a možno aj nad ženami ako takými, čo majú ustať počas toho svojho života a čo všetko musia prežívať v tých svojich rôznych rolách, ale zároveň čo im aj tak prirodzene do toho života prichádza. Keď sme sa o vašej knihe rozprávali, tak ste sama povedali takú zaujímavú vetu, že by ste boli nerada, keby to bolo škatulkované napríklad do tej sekcie ženský román a aby po tejto knihe siahali len ženy. Má podľa vás táto kniha čo povedať aj mužom? No, veľa, ako keby zostalo teraz otázok. V tej vašej jednej otázke tam je pre mňa veľa tém. Myslím si, že to má čo povedať akémukoľvek čitateľovi, ktorý je na túto tému nastavený. Samozrejme sú určite ľudia, proste okolo ktorých to prejde a nemá sa to čo zachytiť, pretože sú inak naladení. Ale myslím si, že to nie je výlučne ženský román. To by som sa trošička ako keby zdráhala. Vrátim sa k tej priepasti, dobre, ktorú ste spomenuli, že my vlastne sme všetci, alebo teda z histórie sme sa niekedy koncom 19. storočia vymedzili voči dogmám, lebo sme mali pocit, že nás ovládajú dogmy. No ale zhruba v tom istom čase sme zistili, že okrem teda dogiem nejakých vonkajších obmedzení podmienuje naše myslenie, cítenie, prežívanie, naše nevedomie. A tá priepasť je vlastne to, čo nosíme v tom srdci nevedomo a čo teda ovplyvňuje naše konanie, myslenie a cítenie. A to nie sú úplne ušľachtilé veci, čo tam teda nosíme. Napokon ten text odkazuje k tomu Bošovmu obrazu 7 kardinálnych hriechov a 4 posledné veci. Je to tam doslova citované v tom názve toho románu. No a tam vidíme, čo tam v tom srdci nosíme. Potom tá otázka vlastne je, že a teda existuje z toho východisko a ja si myslím, že z toho existuje východisko.
Ja som po dočítaní vašej knihy mala pocit, že na čo si to všetko vlastne robíme. Že je to úplne zbytočné. Celé tie naše žabomyšie vojny a takéto neprajníctvo si voči sebe. Myslím si, že to nie je zbytočné. Ono to je tak, ako to je, že tam tie princípy bežia a my nemôžeme za daných okolností inak. To je vlastne téma toho odpustenia, že čo to je teda odpustenie. Poviem si, že odpúšťam a je odpustené. Naozaj to tak funguje, že naozaj to hovorím z hĺbky svojho a teraz čo poviem, nevedomia srdca alebo tela, alebo odkiaľ. A myslím si, že to nie je racionálne rozhodnutie, že to odpustenie, ak má byť naozaj odpustením, že mi má padnúť ten kameň zo srdca, tak musí prísť ešte od niekiaľ inak, než len z môjho rácia. A tie princípy, ktoré v tom srdci máme, tak hoci je to nevedomé, ale je to nevedomá mysel. A teraz je tam nejaká kvalita, ktorá ešte je mimo tej mysli, alebo je tam nejaké médium, v ktorom sa tá naša mysel odohráva. A ja myslím, že je. A keď teda budeme jedného dňa schopní k tomu dosiahnuť, tak možno budeme schopní aj skutočne odpustiť. Je tá téma odpustenia pre mňa aj v tej knihe, tak ako som spomínala Priepas, tak aj to odpustenie. Je tam jedna veľká téma, rovnako ako tie vaše ženské hrdinky, lebo áno, Zita je hlavná, tak ju môžeme asi pomenovať a povedať, že je hlavná hrdinka, ale mňa tam okrem nej veľmi oslovili aj iné ženy, či jej susedka, alebo aj jej neter. Tam sa asi generačne zase ja budem približovať k týmto hrdinkám. Keď sa vaša kniha Krajina Matiek dostala do finálovej desiatky Anasoft Litera, tak tam často bolo vyzdvihované tá plastickosť vašich postav, tá silnosť ženskej hrdinky a podobne. Ja som mala rovnaký pocit aj v tomto prípade. Čo žena, tak to bolo pre mňa veľmi zaujímavá a silná postava. Sú tie ženy tým hlavným stredobodom vášho písania, alebo naopak je téma a oni sa tam tak nejako pritrafili? Je tam viac ženských postav, to si povedzme, je tam preváha ženských postav. Tou predlohou pre moju postavu Zity bola pani Gažiová, ktorá bola naozaj stredoškolská učiteľka. Poznali ste ju osobne, nepoznali? To bola naša pani suseda. Čiže môžeme tam hľadať aj nejaké reálne prvky? Určite to nie je doslovný príbeh, od toho sme veľmi ďaleko, ale že existuje nejaká reálna predloha alebo predobraz, ktorý vstupuje do tej narácie a do tých imaginárnych svetov, tak to asi áno, že to možno robí aj tú vierohodnosť toho textu, že použijete nejaké reálne alebo sa necháte inšpirovať nejakými reálnymi predlohami. Ale určite to nie je doslovný prenos, je to naozaj beletrizované. A je to krásny odkaz na to, ako nás dokáže ovplyvniť jeden človek, niekedy aj na celý život. Je tam postava Zitinho manžela Mila a ja myslím, ja ju mám veľmi rada tú postavu. Je mi to veľmi sympatická postava. Dúfam, že je rovnako plnokrvná teda ako tie ženské postavy. Ja to tak mám asi prirodzene, že teda som žena, tak mám okolo seba väčšinu žien a viac teda im rozumiem. No, že asi naozaj existuje nejaká taká zdieľaná skúsenosť, že čo si nás spríbuzňuje v tej našej skúsenosti, nielen teda biologickej, ale možno aj sociálnej. Ja viem, že my utekáme z tých stereotypov sociálnych, ale napriek tomu, že teda nejaké kvality, napríklad tej starostlivosti o tie deti alebo o tú domácnosť, že si vypestujeme. Nehovorím, že muži by to nemali, ale prevažne teda to patrí k tej zdieľanej skúsenosti tých žien. Tak ako muži majú svoju zdieľanú skúsenosť. A tu máte doma samých chlapov? A tu mám doma 3 chlapov, áno. Možno práve preto sú vám tie ženské hrdinky o mnoho bližšie. Naopak, ja si myslím, že preto som dostala tých 3 chlapov, teda mám manžela a 2 synov, aby som tým chlapom lepšie porozumela. Áno, aj takto sa to dá interpretovať. A ešte jedna taká poznámka. Posledné veci sú teda váš názov? No posledné veci nie sú úplne môj názov, pretože teda minimálne ten Bosch s tým pracoval a možno už aj predtým. Toto fungovalo ako nejaká frazéma, posledné veci. Posledné veci sú tie, s ktorými sa vysporadúvame, keď teda opúšťame tento pozemský život. No tak ako moja postava, preto som si dovolila ten názov použiť. A prečo táto téma? My sme plus minus, ste o pár rokov odo mňa staršia, takže povedzme, že sme 40-tničky ťahajúce na 50-ku, tak to zaobalíme. Prečo táto téma? Ja s tou témou žijem a myslím si, že to nie je téma, ktorá sa dotýka len naozaj nejakého vysokého veku. Ja myslím, že keď chceme premýšľať o živote, tak bez toho, aby sme premýšľali o smrti, sa tomu sa nevyhneme, že sú to spojené nádoby. Ak nechcem povedať, že to je to isté, že to je vlastne len pokračovanie, teraz nechcem parafrazovať inými prostriedkami,
ale jednoducho, že to k sebe patrí. To premýšľanie o živote je spojené s premýšľaním o smrti a ja teda občas sa mi pritrafí, že o takýchto veciach premýšľam. Ja to vôbec nepovažujem za problém, dokonca mne sa páči, že niekto v produktívnom strednom veku, a ja si už tak pripadám, premýšľa nad tým, čo bude napríklad o ďalších 40 rokov, povedzme. A premýšľam presne nad tým, ako tá Zita. Ona odchádza v pokoji. Po živote, neviem, či takom, ako chcela žiť. Určite sú tam aj veci, ktoré by inak chcela, alebo ktoré by bola radšej, keby boli inak. Ale pri čítaní tejto knihy som sama uvažovala nad tým, že čo by boli tie posledné veci, ktoré by som si chcela vysporiadať. Ja myslím, že to je otázka, že tá otázka sa týka, že toho, ako chcem žiť. Rátam s tou smrťou, že to, čo tu zažívam, je konečné a teda ako chcem si to zariadiť, ako chcem veci riešiť, ako chcem k tomu, čo mám k dispozícii pristupovať, že tá otázka po smrti je vlastne otázka po živote. Takže ju môžeme riešiť vlastne hocikedy. A teraz budem mať takú kacírskú otázku na záver, ale skúste pre tých, čo vašu knihu ešte nečítali, pár vetami urobiť literárny rozbor? Nie. Pár vetami opísali dej tejto knihy. Dej alebo tému? Dajme tému. Tému pomenujeme veľmi jednoducho. Tá téma je odpustenie, čo môže byť ale celkom problematické pri tom odchádzaní z toho života. Pokiaľ nemáme vybavené nejaké záležitosti, tak sa nám môže odchádzať ťažko. Tak ako sa odchádza ťažko tej mojej Zite. Vy ste spomínali, že má teda ten život taký pekný a že je tak akože všetko na poriadku. Nie je. Keby bolo, tak vlastne nepotrebuje si riešiť nejaké vzťahy a on ešte potrebuje doriešiť nejaký vzťah, potrebuje odpustiť a ukazuje sa, že to nie je také jednoduché. Preto potrebuje stretnúť tú Stelu, pretože tá Stela nesie v sebe kvalitu, ktorá jej to umožní. Vidíte, ako sa rôzne na ňu pozeráme? Rozmýšľala som nad ňou skôr v tom kontexte, či by som na sklonku života chcela mať život aspoň tak uprataný, ako ho mala ona. To, čo má ona upratané, je vlastne partnerský vzťah, čo strašne veľa ľudí rieši, ale tuto ten partnerský vzťah nie je problém. Čo bolo problémom toho vzťahu je vlastne to, že zostal nenaplnený v tom materstve. Tak sme mali predtým krajinu matiek, tak tuto máme krajinu nematiek. Ani Stella, ani Zita, teda žiadne deti nemajú. Ale zostal tam opäť nejaká téma krivdy, že kde si jej bolo ukrivdené a ešte sa vlastne o tej krivde dozvedá dodatočne, takže jej sa mení celý obraz toho svojho života. Že vlastne zistí, že ten obraz nebol správny, že bol v čomsi chybný, takže musí sa vysporiadať s tým novým obrazom toho svojho života a s tou svojou priateľkou, ktorá do neho zasiahla tak, ako zasiahla. Teda, že tam bola nejaká zrada, krivda. Čo je na knihe skvelé, vedeli by sme sa o nej rozprávať ešte veľmi dlho a polemizovať medzi sebou, ako to autor myslel, ako to čitateľ pochopil, a to som len jedna z tisícov. Slavka Liptáková, posledné veci. Ja vám želám, aby tá kniha si našla svojich čitateľov. Verím, že sa bude páčiť, to je asi pre autora to najdôležitejšie, respektíve, že sa bude o nej rozprávať a že ľudia budú od nej uvažovať tak, ako sme uvažovali teraz my dve. Aj keď možno nemáme vždy na všetko rovnaký názor, ale asi o tom to je a ja si myslím, že je skvelé, keď sa o literatúre hovorí, aj keď si ju, môžem to tak povedať pred odborníčkou, každý vyložíme po svojom? Ja sa budem tešiť a ani vlastne s ničím iným nemôžeme počítať, pretože každý čítame cez svoju skúsenosť, aj osobnú, aj nejakú vzdelanostnú, akúkoľvek, že vždy to čítame a ešte čo, za každých okolností to čítame inak, keď to budeme čítať o 2 roky, zase tam uvidíme niečo iné, ale to len svedčí o tom, že sa vyvíjame, čo je vlastne veľmi dobrá správa. Počúvali ste zápisník klubu knihomilov.